No. Ideme na to. Auto ešte v záruke. Táto strana menená dvakrát. Táto už tretíkrát. Stále ten istý problém dookola. Praskanie svetlometov. Toto bolo 3-krát robené cez poisťovňu alebo cez autorizák, už si to nepamätám. Toto bolo raz platené, myslím, že plnou sumou. A vidíš, že to kvapka zhora. Aj keď majiteľ povedal, že nevidel tam nejaké kvapky, alebo že prasknuté, ale vidíš, že tu je vlastne tu je vlastne špina na tej šošovke, takže otvoríme kapotu. Och, bože, tie Octavie, čo nemajú ty kokos spery, to je masaker. No. A tu na to niekde, no jasné, že tu je to prasknuté. Ja som to hneď vedel. Ako inak. Takže ja si teraz trošku prizdvihnem auto, dáme dole koleso, dáme dole celý podblatník, spodok tohto nárazníka, celý si to tak pekne odtiahnem a vyberiem si to svetlo vlastne, ktoré potrebujem dostať vonku. A vďaka Bohu je to po facelift, nie je to až taká makačka ako pred facelift, ale aj tak to dá zabrať. No a ja mám vlastne už rozobraté, nemusíš dávať dole podblatník ani kolo, toto není použité. Takto si to pekne oblepíš, aby si nepoškrabal blatník, pretože tu je zo spodnej strany železo. No a samozrejme povolíš to dole na stredu, budeš to pekne odtiahnuť, je to pekne foremné, vyťahne svetlo von. A svetlo je vonku. Kde je? Tu je. A už čaká, kým sa mi nahraje pec a ide dovnútra. No, zapli sme mašinu a máme tu už aspoň vyčistené lepidlo, pripravené nové sklo. Inak tie skla preto tam praskajú v týchto miestach, lebo tam to je spájané. Že proste zo zadnej strany, keď sa pozrieš, je to tam spájané. Potom to tam praská, aj od výroby. Tieto sklá sú, dajme tomu originálky, sú spájané tak isto ako to pôvodné, preto to tam proste praské. Ja to idem ešte vyutierať, vyumývať, lebo vidíš, v akom to je stave. Takže sa to pokúsim nejako dať dokopy. Lepšie to nebude, pretože toto je tu už uvarené, normálne je to už tak zapečené, že auto jazdí na slnku. Môžeš to šúchať, už to pôjde dole aj ten chróm. Stadiaľ to ako tak. Takže za chvíľočku lepím dokopy. No a ja mám už trojku hotovú. Ty vole, aké mám chuty. Vyzerá to fajnovo. Je to pripravené na odovzdanie.